Prvý polčas bol ešte taký vyrovnaný, ťahali sme sa golík po golíku, ale potom sa ukázala aj kvalita, je väčšia Turba po víťazstve. Tak zhruba priebeh bol asi jak v prvom zápase v Michalovciach. Išli sme po víťazstve jednoznačne, to bolo vidno aj na nás, jak sme žili. Oni prišli tu dostať podľa mňa trošku odovzdanie, ale kvalita sa ukázala na našej strane, bolo jednoznačne.